Sociálne podniky sú dôležité fabriky a ľudia potrebujú prácu. Pracovné miesta vytvoríme aj tak, že prestaneme vyvážať peniaze do zahraničia a využijeme potenciál, ktorý máme v každom kúte krajiny. Skončíme s tým, aby naše nemocnice vozili špinavé prádlo do práčovní v Poľsku. Skončíme s tým, aby naše hotely vozili špinavé prádlo do práčovní v Poľsku. Na Slovensku cez sociálne podniky v regiónoch zriadíme napríklad práčovne. Ďalšie sociálne podniky sa môžu venovať čisteniu vodných tokov, lebo miliarda eur za 10 rokov na povodniach je zdvihnutý varovný prst. Sociálne podniky sa môžu venovať pestovaniu ovocia a zeleniny pre školy, internáty, pre starkých v zariadeniach pre seniorov. A v príkladoch, kde sa uplatia sociálne podniky, môžeme ďalej pokračovať. Poďme ešte ďalej. A to konkrétne. Pre Hlas sú sociálne podniky dôležité fabriky. Na Slovensku máme 538 registrovaných sociálnych podnikov, ktoré zamestnávajú v tejto chvíli viac ako 5000 ľudí. Aj preto si zaslúžia viac pozornosti a lepšiu podporu svojej činnosti. Podpora sociálnej ekonomiky znamená priamy rozvoj lokálnych komunít, s čím sa spája výroba tovarov, poskytovanie služieb, rovnako aj zamestnanosť zraniteľných osôb. Sociálne podniky nie sú konkurentom klasických firiem, ale pre mnohých ľudí sú záchranným kolesom, aj pomocnou rukou. Preto prichádzame s riešeniami, ktoré dokážu pomôcť. Hlas bude presadzovať rozdelenie krajov na regionálne trhy, aby bola zabezpečená diverzifikácia v sociálnej ekonomike a tiež ich perspektíva udržateľnosti. Hlas tiež bude presadzovať väčší dôraz na sociálne aspekty verejných obstarávaní, pretože každá zákazka pre sociálny podnik priamo podporuje pracovné miesta v regiónoch. Hlas tiež presadí jednoznačný prístup k uplatňovaniu 10% DPH pre registrované sociálne podniky, čo zvýši ich atraktivitu na trhu. Okrem toho, my v Hlase budeme podporovať dopyt po službách registrovaných sociálnych podnikov formou servisných poukážok, čo pomôže najmä ľuďom odkázaným od pomoci iných. Na Slovensku máme pomerne veľa úspešných sociálnych podnikov, ktoré sa orientujú na stavebníctvo, na poľnohospodárstvo, ale aj napríklad na potravinárstvo či výrobu krojov. Preto nie len šírenie príkladov dobrej praxe môže inšpirovať iné sociálne podniky, ale zároveň to dokazuje, že sociálne podniky majú svoje významné miesto v našich obciach a v našich mestách. Preto ich Hlas bude mimoriadne aktívne a zodpovedne podporovať.